Lechovice, Lechovice, pôjdete do Leopoldova. Bez hamby, nehambite sa. Sudca okresného súdu vo Zvolene, ktorý odmietal nosiť počas pandémie respirátor, dostal finančný postih, rozhodol najvyšší správny súd. Rozsudok ešte nie je právoplatný. Lechovice, pôjdete do Leopoldova. Bez hanby, bez hanby. Magistra Dalibora Milana, sudca okresného súdu Zvolen, uznáva vinným. Lechovice, pôjdete do Leopoldova. Bez hanby, nehambite sa. Špičkový jurisprudent, pán doktor Štefan Harabín. Toto je radosť. Neporaziteľný. Toto špičkový jurisprudent je neporaziteľný. A vás požehnám. Mne Otca i Syna Ducha Svätého. Žehná vás Svätý v duchu Ježiša Krista a Svätý v duchu Adolfa Hitlera. Pretože vy všetci sme Ježiš, vy všetci sme Hitler. No, ale zdravíme. Dobrí ľudia. No, všetci. Krásne je to. Sme tuto na súde, na správny súd. Toto je sudca Milan, ktorý je dneska súdený za zanesenie rúška na súde. Tvorí najvyšší správny súd a ona je navrhovať, lebo je to nie. Čiže zasada virilis, tak ako to je. A to už je toľko absurdný, že to ma už vytočilo, keď si začal povedať, že jak dal na teba policiu. Hej, to už ako, lebo však toto je to strašné. Na súd, ktorý kontroluje aj policiu, ona zavolá policajta na súd. A likvidovať sudcu, však to horšie ako 50. roky, to nebude. Policajta likvidovať. Predsedom súdu. Na každé pojednávanie volá. No veď počas pojednávania, no to už čo môže byť? No tak Hitler, absolútny amatér. Predseda súdu donesie policajta na sudcu, ktorý dodržuje ústavu. To je ty. No, horší prejav nacizmu neexistuje v justícii. To je analóg všetko ostane. Máme ešte pol hodiny, tak asi to nebudeme. Čiže to až o pol hodiny? Čo, zase nebudeme? Zase, nevedia sa si poradiť. Takže toto je sudca Milan, vy ste... To je sudca Milan. Lebo ja si myslím, že dneska má doktor Harabín má jeho súdia. A potom sem príde a povie, nie, to nie je doktor Harabín, že to je sudca Milan. Ale to je jedno, sudcovia držia spolu. Áno, áno. Sudcovia, nie Plechovice. No, Plechovice takže, nedržia spolu. Takže toto je... No, takže tak. Na túto sú... Študenti práva, ale oni nechcú byť filmovaní, takže tváre nefilmujem, len takto zozadu filmujem. No. Takže tak. Uha, zbor väzenskej stráže? Ó, zbor väzenskej stráže. Á, tak toto je zbor väzenskej stráže, toto sú moji bachary. Toto sú moji bachary. Že? A čo, prečo sú tu títo väzenské stráže? Tu majú nejakých väzňov? Vykonávajú službu. Ako? Službu vykonávajú. Ja, aj vy ste? Aj vy ste? Ja tak potom aj vy ste. Vy ste bol bachár tam v Jusičáku? Nevideli sme sa náhodou. Vy si ma nepamätujete, ale keď som bol... Tak možno, že ty to... A vy si ma nepamätáte, Zusiča, keď som sedel. Pozdravujte, keď sa vrátite do... Pozdravujte všetkých bacharov, že vás ich pozdravujem. Dobre? No, toto je super. Takže takto. Tak tu práve sa bavíme o Plechoviciach.
ktorí nevedia rozhodnúť. Nevedia rozhodnúť, či mal povinnosť nosiť rúško alebo nie. Hoci článok ústavy 13 odsek 2 hovorí jasne, obmedziť ľudské právo môžeš iba zákonom. Nie vyhláškom na podklade zákona. A článok 12 odsek 4 hovorí, nikto nemôže mať spôsobenú újmu len preto, že uplatňuje svoje základné ľudské práva a slobody. A tieto plechovice to nevedia. To je neuveriteľné. A berú 4000 mesačne. 4000 mesačne z našich daní. To by mali všetko vrátiť späť. No nie. Oni už šikanujú sudcu Milana a on bude uplatňovať škodu. A my to budeme ďalej platiť. Čiže oni už tým, že nerozhodli doteraz, páchajú trestnú činnosť. Lenže oni trestnú činnosť páchajú v mene štátu, nie vo svojom mene. A príde doba, kedy bude prijatý zákon v legislatíve, že kto konal v mene štátu a spôsobil škodu, bude ju hradiť z osobného majetku. A to bude uplatnené aj retroaktívne. Presne. Pretože ultraliberáli zrušili amnestiu retroaktívne, tak teraz na všetkých sudcov, vyšetrovateľov, prokurátorov, daniarov, colníkov sa uplatní zákon o náhrade škody. V mene štátu si spôsobil škodu, budeš platiť svojim majetkom aj retroaktívne. Takže ináč poriadok v štáte nebude. Takže sa majú na čo tešiť. Určite, aj tí, čo policajtov zobrali do pojednávacej miestnosti, to sa ani komentovať nedá. Toto sa nedá komentovať. Ja keby som v tej pojednávačke bol, tak ten predseda súdu by vyletel z dverí. Počkej, aj s policajtami. Kde zobrajú No išli po policajtov. Predseda súdu išiel pre policajtov. Teraz tu? No nie tu, ešte v pojednávacej miestnosti doktora Milana, ktorý pojednával a oni dovlekli policajtov na predsedu senátu. Na predsedu senátu, ktorý riadi pojednávanie. Kde predseda súdu nemohol ani vstúpiť. Dobre, no. A nie to ešte policajt. Pracujú tu úradníci, prosím. Aj vy ste úradník? No dobre. Takže tak. Doktor Štefan Harabín, špičkový jurisprudent. Vykladať ústavu? Veď sudca prvý musí vykladať ústavu. A on ju vyloží? Opustite pojednávaciu. Až potom má povinnosť prerušovať. Opustite pojednávaciu. Lechovice, pôjdete do Leopoldova. Bez hanby, nehanbite sa. Hanba, dúfam, že s tým budete vedieť. Opustite aj vy z pojednávacej miestnosti. A počkaj. Sudca nemá vykladať ústavu. Veď sudca je povinný vykladať ústavu. A keď má pochybnosti, potom preruší konanie. Táto plechovica bere 4000 eur. Leopoldov. Vás čaká všetkých. Potkanie, že vyjedno. Takže štátu na Slovensku. Neexistuje toto právo. Je pojednávanie, konec pojednávania. Sudca nemá povinnosť vykladať ústavu. Veď sudca je prvý povinný vykladať ústavu. A keď má pochybnosti, preruší konanie až tak na ústavný súd. A toto čudo oblieka Talár tu. Mazákové marionetky. Kriminálne. A na prízemie. Mazákové kriminálne marionetky. Počkajte, aby odišiel výťah. Poďte, a mňa nechce tu pustiť. Poďme druhý výťah, pán Vastý. Aj, dobre. Takže, krásne zakončenie súdneho pojednávania. No, už sme dole. Vypáchajú trestnú činnosť, tak sa im krásne obtali v trestnú.
Ale pán generál, vy ste policajt. Počuli ste také dačo, že by sudca nevykladal ústavu? Každý sudca je povinný vykladať najprv ústavu, ešte skôr ako sudca ústavného súdu. A keď má pochybnosti, vtedy preruší konanie. A tá Plechovica išla rozprávať, že on nemá vykladať ústavu. Táto Plechovica, čo bere 4 000 eur, 4 tisíc eur bere Najvyšší správny súd pri najbližšej príležitosti musí byť zrušený. Tak ako špeciálny súd, tak ako ústavný súd. Všetko sú to politické inštitúcie a legislatívne treba ukotviť jeden najvyšší súd, ktorý bude mať kolegia ústavné, obchodné, správne, trestné a civilné. Jednotný výklad práva. Videli ste toto tu na, že predseda Senátu sa tak trasie od strachu a nie je schopný čítať rozhodnutie. Že sudca, ktorý odôvodňuje rozhodnutie, kokce od strachu a ide vykladať, že sudca Milan nemohol vykladať ústavu. Veď oni neovládajú základy práva. Každý sudca všeobecného súdnictva prvý vykladá ústavu. Keď má pochybnosti, preruší konanie a dá požiadavku na ústavný súd. Ústavný súd až v druhom kole vykladá ústavu. Po všeobecných súdoch. A toto čudo oblieka Talar pre Boha živého. Veď tieto Plechovice odsúdia aj vlastnú matku bez obžaloby. Veď videli ste takýto prípad, absolútne jednoduchý, a oni 8 hodín pojednávajú. Táto jedna z Plechovic odchádza tu, platená Serešom tieto kreatúry. A navyše, základná zásada, Virilis, čo advokát dobre hovoril, orgán, ktorý kreuje súd, nemôže byť žalobcom na tento súd. To je vylúčená vec, to je judikatúra Štrasburgu. Ale vidíte, ultraliberálov dostali do sudcovských pozícií. Do sudcovských pozícií a títo vynášajú rozhodnutia bez poznania platného právneho stavu a znenia ústavy. Táto Plechovica tu išla rozprávať, že on bol povinný sudca aplikovať vyhlášku, veď článok 13 odsek 2 ústavy hovorí obmedziť základné ľudské práva a slobody možno len zákonom. Nikdy nie vyhláškou na podklade zákona. Nikdy. Čiže vyhlášku Mikasovú si môžu strčiť do kotla. A navyše 12 odsek 4 ústavy hovorí, že nie je možné realizovať újmu u človeka, ktorý si uplatňuje základné ľudské práva. A on ide aplikovať vyhlášku. Veď to je do Boha volajúca nespravodlivosť. Do Boha volajúca nespravodlivosť. Veď to je šikana čestného sudcu. Preto všetci skončia v Leopoldove. Príde čas, príde nástup právnej zodpovednosti a budú ešte aj osobným majetkom hradiť škodu. Príjme sa zákon o trestnoprávnej zodpovednosti, ten už je, o hmotnoprávnej osobnej zodpovednosti svojim majetkom, retroaktívne. Keď zrušili amnestie retroaktívne, tak sa aj zavedie ich osobná zodpovednosť. Tieto Plechovice, nevieme, aké bolo hlasovanie, 3-2 sudcovia, ktorí boli proti, voči tým sa neviaže otázka trestnoprávnej zodpovednosti. Dobre. Dovidenia. Takže toto bol špičkový jurisprudent doktor Štepán Harabín. Adolf Hanam, Televízia Markíza. Nedá čo povedať.